Ahojte, zdraví vás Igor Kmeťo. Chcel by som vás pozvať 18. mája do Piešťan. Piešťany oslavujú 900 rokov. Celá akcia bude zadarmo. To znamená, že voľný vstup. Môžete sa voziť na balónoch. Bude tam vystupovať Igor Kmeťo, Ego, Desmod a všelikto ostatní. Takže sa na vás tešíme a dúfam, že prídete všetci. Ahojte v Piešťanoch 18. mája.